Ahoj ľudia, vítam vás u takej informačky ohľadom terárie, ktorú som natáčal s Collinsom. No, ja mám taký menší problém. No, dostal som ako síce notebook, ako vidíte, ja som momentálne na ňom. Ale, no, tak trošku mi odišiel počítač. Čiže ako ja ešte niektoré videá, ktoré tam mám, sa nejako pokúsim dať, ja som ho dal zálohovať, tak hádam, to tam malo by byť, takže a sa mi zdá, že to máme na USB kľúči, takže to by nemal byť problém. Takže do nejakých tých 3-2 mesiacov fakt sorry, ale ja nebudem môcť natáčať terárku. Ako vidíte, momentálne si aktualizujem, alebo lepšie povedané, cez Steam sťahujem PlanetSide, mám 75%. Budem to hrať s takzvaným Kosťakom, neviem, či ho poznáte, to je jedno. Keď už to takto natáčam, tak vám hneď ukážem, že čo tak asi budem približne natáčať z tohto notebooku. Keď som ten notebook pustil, tak som tu mal Need for Speed Carbon, Killing Floor, GTA a Flageout 2. Flageout, GTA a Need for Speed, to tak poznám, to Need for Speed len tak, ale toto Killing Floor vôbec nepoznám. Ako hral som to prvýkrát, je to fakt dobré, ja to natočím. Určite sa na tom pobavíte a bude to len taká epizódka jedna, aby ste vedeli tak ako z uhla, že čo to je. Nedám vám link, kde to stiahnete, lebo ja som to tu mal, takže ja vám to tu nemám ako dať. To bude asi aj tak všetko. Kúknem za či tu je Collins, bože čo som klikol s tým, no dobre. Takže je tu Collins, dobre. Takže to je hádam aj všetko. Takže ja sa s vami lúčim a uvidíme sa u nejakých takých inakších epizód z inakších hier. Takže ja vám teraz neviem povedať to, čo som dal tú informačku na YouTube, že hry, ktoré budem asi tak natáčať, tak to neplatí, lebo to teraz nemám ako natáčať. Takže to je všetko, takže čau.